To je 110. Hej, majte sa, čau. Lopku ti beriem domov. Lopku beriem domov. Čakaj, ja už si na rade zavidol. Dobre, ti oni mi presne kábel. Dominika. No, okej. Po 9 to začínam. Dominika. Tak si nevedome. Chce vypočuť? Chce mali ísť. Už aj z toho dôvodu, že pomaly, ale isto začínajú trčať dažďu v nohy. A ďalší dôvod je... Ďalší dôvod je, áno, šepkajú mi tu hokeje, o 16. hodine 15. minúte je hokej, takže myslím si, že pomaličky by sme sa mohli zoradiť. Idem vám povedať, kadiaľ pôjdeme. To bol organizátorom rodičovské centrum Tekvička v tento rok. Aj tie ostatné 4 ročníky je usporiadateľ Mestský úrad Žarnovica, odbornie kultúry, mládeže a športu. A centrum voľného času sa striedame každý druhý rok. Aj platíme slovenské ako sympatizanti Únii materských centier, takže to máme legálne. Takže ste na začiatku míli pre mamu, ktorá má 1609 metrov odmeraný. Z tohto miesta obídeme detské ihrisko a pôjdeme postupovať v smere Žarnovickej energetickej predtým mestskému podniku bytového hospodárstva. Potom odpočíme na ľavú stranu, vtedy si kde bola čistiareň, až po otočku na základnú školu na ulici Fráňa Kráva. Zvuk jej srdca je jedným z prvých zvukov, ktorý počujeme a jeho pomyslený tlkot nás sprevádza po celý život. Myslím si, že toto je také najkrajšie vyjadrenie našim mamám, ktoré naozaj fúkali nám všetky bolačky a sprevádzajú nás celým našim životom. Ja by som všetkých poprosila, decka aj tie, ktoré malujete si na tváričky, poďte sem k nám na štart, pretože naozaj musíme vyštartovať všetci spoločne. Oni prídete, pretože ako náhle sa vrátime do cieľa dnešnej míli, pokiaľ budeme losovať v tombolu, tak vy kľudne môžete si v kreslení na tváričky pokračovať. Môžete si vyrábať svoje srdiečka, svoje odkazy pre maminy, takže myslím si, že nič nestratíte, nič nezmeškáte. Poprosím naozaj všetkých, pretože keď sa pozriete hore, tak to počasie každoročne je také, aké je, ale vždy sme stihli, naozaj stihli sme sa vrátiť do cieľa tak, že sme prišli suchí, možno trošku zmočení svojim potom, ale nie dažďovými kvapkami. 3, 2, 1, Jozef, štartuj! Príjemnú cestu, krásny pocit a čakám vás a teším sa na vás celý. Šťastnú cestu!
pekné, nie? Fakt, že! Poďme sem. Vystrihnúť krásne červené srdiečko a napísať odkaz pre svoju maminku, môžu robiť. Tam ideme žrebovať tombolu. Odniesie tento krásny prach a je to rodina Bobálových. Majú tu zástupcu. Blahoželáme. A túto cenu venuje pán primátor mesta Kamil Danko, aby ste si užili, čiže každý rok dáva takúto cenu, nech sa páči. Najstaršia účastníčka je pani Pavlína Duchajová. Skoro bude mať jubileum až na budúci rok, také okrúhle vek nepovieme, ale je to dosť blízko. Nech sa páči, je tu, keď nevypijeme my. Takže ďakujeme, že ste boli s nami. Nech sa páči, užite si to. Zdraví a šťastí. Prvú cenu správa, to je nejaká aviváž, to venuje pani viceprimátorka mesta a vyhráva číslo 123. Hey! 123. Takže 123 číselko ukázať. Kde číslo? Ja. Dobre, výborne. Dá sa z toho piť malinovka. Blahoželáme. Ďalšia cena to je 109. 109, nech sa páči. Dúfam, že na tom slnku sa to neroztopilo. Máme 109. Blahoželáme. Ďalšia cena je centrum voľného času venuje dve obrázky na stenu, krásne. Vyhráva číslo tombolové 31. 31, poprosím, príde si prezdiať cenu.
Dobre. Chcem poďakovať pracovníkom mestskej polície, že si našli čas, prišli nám urobiť sprievod dnešnou milou. Teším sa na stretnutie opäť o 1. májovú nedeľu, kedy znovu budeme oslavovať spoločne Deň matiek. Prišli sme do cieľa, možno trošku spotení svojim potom, ale myslím si, že tá burka, ktorá je avizovaná na 17. hodinu, tak tu prežijeme určite každý jeden v svojej obyvačke. A tak, ako dneska prichádzali, že už sme v cieli, tak budeme fandiť našim hokejistom.